ľahkých, lacných tém, ako krásne dievčatá a ateliérové fotenie niekam úplne inde. A ja som sa nestačil diviť potom vždycky raz za pol roka, my sme sa stretli v Hradci a potom sme zistili, že ja mám koľko túto horný štítárov a ono vtedy býval v Rímňanov, my sme bývali asi 8 km od seba. A vždy, keď som ho raz za pol roka videl, tak oni sú pozri nejaké fotky a vždy tie fotky boli o triedu lepšie, až som si jedného dňa zrazu povedal, že kurňa, že tie fotky sú lepšie, ako by som bol schopný urobiť ja. A potom už som ho len skôr hecoval k tomu, aby vydal knihu a urobil to do nejakej takej ucelenej formy. No a tým len chcem povedať, že teda okrem toho, že nemám rád na niekedy, lebo je strašne agresívny, tak na druhej strane ho mám rád, lebo si myslím, že to je jeden z mála ľudí, ktorí pochopili proste, že v tej fotografii je možné zaísť aj oveľa ďalej. A proste dnes už po ňom ostávajú nejaké veci, ktoré aj za niekoľko desaťročí môžu byť zaujímavé pre ľudí práve tým, že majú aj vyššiu pridanú hodnotu, než len to, že sú. Druhá vec je, že dnes každý má tendenciu ísť po takých bezdovkách, takých highlightkách. Viete, že každý hľada proste nemôžu byť proste len také nejaké súťaže. Musia byť majstrovstvá sveta, viete, nemôže byť len taká nejaká agresia. Musí byť vojna, kde sa strieľa, kde sa zabíja, kde tečie krv. Každý chce mať nejaké také best of, keď sa pozriete dneska WordPress foto a všetky tie súťaže, tak všade tam vyhrávajú proste to už. Ja už som to povedal, že to už ani nie je kvalita toho fotografa, ale to je kvalita tej akreditácie. Že im umožňa dať im akreditáciu a byť na tom mieste a oni radšej niekedy aj vyhrávajú proste zo zeme proste tú mŕtvolku, len aby ju 3-krát, 4-krát, 5-krát nachotili, aby sa stali slávnymi tým. A Dušan to nemá v sebe. Dušan možno nepotrebuje až tak veľmi si dokazovať, že aký je dobrý fotograf. A práve preto sa začína stávať dobrý fotografom. Lebo nestráca čas tým, aby niekomu dokazoval, že takým je. A preto si myslím, že možno toto nie je tá najväčšia olympiáda na svete. Možno, že toto nie sú tie jeho najlepšie fotky, ktoré má. Ale je to jedno uzavreté, ucelené koncepčné dielo, ktoré má hlavu a petu. A to je podľa mňa najväčší význam tej série, ktorá je tu na výstavu.